Všetkých vás tu čo najsrdečnejšie vítam, prajem hodnotný športový zážitok. Verím, že korením futbalu sú góly a gólov napadá do jednej siete aj do druhej veľa. Taký je futbal. Program popoludnia v Cíferi je teda jasný. Priateľský futbalový zápas medzi družstvom Siete a družstvom starostov z Trnavského kraja. Družstvo číslo 2, teda starostovia, nie sú žiadni futbaloví amatéri. Dali zabrať nejednému tímu v Európe a počet gólov v Sieti už ani nerátajú. Táto partia skončila na majstrovstvách Európy druhá, prehrali až vo finále a hovoria, že sú veľmi dobrí o sebe. Dali sme Sieti dvoch najlepších hráčov, aby sme boli vyrovnaná partia. A čo sa týka výsledku, najprv sa dá koze nažať, až potom sa podojí. Čo toto znamená vo futbalovej terminológii, vedia len najväčší odborníci z oblasti loptových hier a zo pár členov tímu starostov. Dôležité ale je, že žiadne slovné spojenia či správne športové zastrašovanie neobralo tímu Siete na chuti hrať a hlavne sa dobre športovo vybúriť. Som brankár a v Sieti je to veľmi super. Moja funkcia je výborná, chytať a nedostať gól. S trojkou Hudáček nahral Procházkovi, Procházka dlho drží loptu, Procházka jak hamšík, trúfal si. Nakoniec mu loptu vypichli. Odvaha mu nechýba mládencovi. Ja mám futbal rád, nie som teraz úplne kondične na tom najlepšie, ale určite sa budeme snažiť dneska zabojovať o dobrý výsledok, ale ide o to, aby sme boli spolu a aby sme aj v takom normálnom ľudskom prostredí sa vedeli spolu stýkať a šport je veľmi dôležitý, takže my to robíme radi. Vítame ďalších divákov, takže dámy a páni, občerstvujte sa. Dnes tu máte všetko zadarmo a Slováci majú najradšej všetko, čo je zadarmo. Aj guláš, aj vínko, potom aj dobre povzbudzujú. Aký je stav po prvom polčase a ako vidíte tú prevahu, kto je lepší, kto je v čom horší? No oni boli lepší len 10 minút, potom sa hra vyrovnala a myslím, že zaslúžené sme vyrovnali. Tak ten zápas má taký zmysel, aby sme sa aj zabavili. Nehráme na doraz. Aspoň niektorí hrajú na doraz, ale naši hráči nie, skôr súperi. Tlačia to po ľavej strane, dlhý pas, opäť na Procházku. Aspoň si zašprintuje, zajtra bude mať svalovicu menšiu. Ale on je na to zvyknutý, dobrý cyklista, dobrý bežec, dobrý politik, pravda? No, vždy je dôležité vyhrať, keď hráte zápas, ale pri týchto akciách je to samozrejme až druhoradé. Takže prvoradé je byť s tými ľuďmi, porozprávať sa, trošku sa zabaviť, ale nejdeme hrať tak, že však nech to dopadne akokoľvek. Keď už človek nastúpi na ihrisko, mal by chcieť ukázať nejakú kvalitu. Kvalitu hry ukázali oba tímy a ani jeden z nich sa nemal za čo hanbiť. Gólov do siete oboch športových strán padlo niekoľko, ale popravde nik ich vlastne nepočítal. Toto je tu nachystané, len teda nikto sa nechytá. Ja som ponúkal celé mužstvo a nič, úplne nič. Myslím, že starostovia to už majú vypité. Teraz je rok nie, pár mesiacov pred tými parlamentnými voľbami a my si nemôžeme takýchto politické mužstvá dovoliť, aby sme ich len tak valcovali. Musíme byť trošku aj slušní, lebo nevieme od koho čo budeme potrebovať. A koľko gólov sa ocitlo v sieti? Presne 8, no po poslednom výkope na tom vôbec nezáležalo. Oba týmy si potriasli rukou, zahrali si dobrý futbal a diváci sa príjemne pobavili. A ako inak po dobrom futbale aj občerstvili. Guláš pre viac ako 50 futbalových tímov po skončení zápasu sadol dobre každému, či už športovcom alebo divákom. A s hlavou plnou zážitkov a bruchom plným jedla si mohli všetci spokojne povedať, že sieť opäť raz zabodovala. Tak zatiaľ nad bojovým pokrikom sme nerozmýšľali, ale srdce tam je.